Dobrý deň, milí diváci, vitajte pri ďalšom dieli Justičnej tribúny. Dnešná epizóda bude venovaná postaveniu športových zväzov pri riadení jednotlivých súťaží, a to optikou správneho konania a civilného konania. Do tejto problematiky nás uvedie predsednička Senátu správneho súdu v Bratislave, pani doktorka Dana Jelínková-Dudzíková. Dobrý deň. Dobrý deň. V čom teda tkvie problematika postavenia športových zväzov pri riadení súťaží? Bolo jedno rozhodnutie, dokonca zbierkové rozhodnutie Najvyššieho správneho súdu Slovenskej republiky ohľadne ich postavenia pri riadení súťaží, ale máme tu aj rozhodnutie súdneho dvora ohľadne výkladu unijného práva v tejto problematike. Áno, zaujímavosť nastáva pre naše vnútroštátne právne prostredie predovšetkým z toho pohľadu, že pokiaľ vychádzame zo zbierkového rozhodnutia Najvyššieho správneho súdu, ktoré bolo zverejnené v roku 2022 pod číslom 16, ktoré ako rozhodnutie vzniklo v nadväznosti na pôvodnú žalobu Tatrana Prešov proti Slovenskému zväzu hádzanej, ktorá bola podaná na Krajský súd v Bratislave, ktorý túto žalobu odmietol. Bolo to v konaní pod spisovou značkou 5S/158/2019, pretože povedal v stručnosti Krajský súd v Bratislave, že sa nejedná o taký typ vzťahov, ktorí by mali spadať do správneho súdneho prieskumu, že sa jedná o oblasť súkromného, konkrétne teda civilného práva. Následne kasačný súd, konkrétne rozsudkom Najvyššieho správneho súdu Slovenskej republiky spisová značka 8 SŽK 16/2020 zo dňa 16. decembra 2021, to je už to spomínané zbierkové rozhodnutie Najvyššieho správneho súdu, vyslovil následovnú právnu vetu, prečítam ju. Športové zväzy majú pri riadení súťaží v jednotlivých športoch postavenie súkromnoprávnych subjektov, ktoré organizujú záujmovú činnosť, avšak nedisponujú pritom osobitnou právomocou v oblasti verejnej správy. Športový zväz nevykonáva verejnú moc nad účastníkom súťaže, ktorá by mu bola zverená zákonom číslo 440 z roku 2015 zbierky zákonov o športe, či všeobecne záväzným predpisom. Účastník súťaže sa dostáva do právneho vzťahu s jej organizátorom práve dobrovoľnou účasťou v súťaži, pričom tento vzťah vzniká na zmluvnom základe. Súkromnoprávne spory, akým je aj spor o výklad a aplikáciu pravidiel športovej súťaže, patria do právomoci civilných súdov v zmysle článku 46 odsek 1 Ústavy a článku 1 a paragrafu 3 civilného sporového poriadku. Čiže veľmi v stručnosti povedané, Najvyšší správny súd v tomto zbierkovom rozhodnutí v zhode so spomínaným uznesením Krajského súdu v Bratislave povedal konkrétne v bode 26, že napriek faktickému takmer monopolnému postaveniu športových zväzov pri riadení súťaží v jednotlivých športoch stále ide o súkromnoprávne subjekty organizujúce záujmovú činnosť, ktoré nedisponujú osobitnou právomocou v oblasti verejnej správy. To znamená, že na vnútroštátnej úrovni máme na tej najvyššej možnej, cez najvyššiu súdnu inštanciu v zbierkovom rozhodnutí povedané, ak športové zväzy organizujú svoju činnosť, je to súkromný civilnoprávny aspekt. Avšak v súvislosti s rozsudkom z 21. decembra 2023 Veľkej komory súdneho dvora, kde rozhodoval prejudiciálnu otázku, ktorú podal na súdny dvor obchodný súd v Španielsku, kde rozhodoval vec Európskej Superligy, spoločnosti, ktorá bola takto nazvaná, proti FIFA a UEFA.
sa dozvedáme, že tu môže byť pri riadení a organizovaní takýchto súťaží športovými zväzmi, takýmito veľkými, ktoré tak ako uviedol aj Najvyšší správny súd, môžu mať takmer monopolné postavenie na trhu, tak tu sa dozvedáme, že do hry prichádza aj aspekt hospodárskej súťaže. Konkrétne súdny dvor v uvedenom rozsudku pomerne rozsiahlo, podrobne sa venoval tomu, za akých okolností môžeme uvažovať, že dôjde k zneužitiu dominantného postavenia na trhu práve zo strany týchto športových zväzov. A tu je ten moment, že sa dostávame pri činnosti športových zväzov do oblasti verejného práva, do oblasti hospodárskej súťaže a testovania, či nedochádza k zneužívaniu dominantného postavenia na trhu. Veľmi v stručnosti, čo sa týka toho skutkového stavu, ktorý vyplýva z uvedeného rozsudku, pokiaľ je niekto športový fanúšik, predpokladám, že tento prípad pozná, ale pre danú vec je vhodné teda veľmi v stručnosti zhrnúť, že FIFA aj UEFA sú súkromnoprávne združenia, ktoré majú sídlo vo Švajčiarsku. V určitom čase, v období, ktoré predchádzalo položeniu tejto prejudiciálnej otázky, súkromnosprávna spoločnosť so sídlom v Španielsku chcela zorganizovať ako keby obdobnú súťaž, konkurenčnú, ale tiež teda ako futbalovú vo vzťahu k vybraným klubom, vybraným krajinám. Avšak v nadväznosti na toto bola zverejnená tlačová správa, kde FIFA a 6 ňou uznaných kontinentálnych konfederácií vrátane UEFA vydali 21. januára 2021 vyhlásenie, v ktorom odmietli uznať túto Superligu, túto novú súťaž. Po druhé oznámili, že každý profesionálny futbalový klub a každý hráč, ktorý sa zúčastní tejto medzinárodnej súťaže, bude vylúčený zo súťaží, ktoré organizuje FIFA a UEFA. A po tretie zdôraznili, že všetky medzinárodné futbalové súťaže musia organizovať alebo schvaľovať príslušné subjekty, ktoré sú uvedené v stanovách FIFA a kontinentálnych konfederácií. To znamená, že súdny dvor sa zaoberal tým, či takéto športové zväzy alebo veľké športové organizácie možno považovať na účely výkladu práva Európskej únie za podnik podľa článku 101-102 zmluvy o fungovaní Európskej únie, čiže ako keby klasický podnik, tak ako si ho predstavíme. A či z tohto titulu je potrebné testovať ich činnosť, či nedochádza alebo môže dochádzať k zneužívaniu dominantného postavenia na trhu pri splnení nejakých konkrétnych predpokladov. Záver bol taký, že tieto veľké vlastne spoločnosti alebo teda športové zväzy spĺňajú definíciu podniku podľa článku 101-102 uvedenej zmluvy o fungovaní Európskej únie s tým, že v prípade, ak by mali záujem, tak ako bolo uvedené v tomto tlačovom vyhlásení, sankcionovať príslušné kluby alebo príslušných hráčov za účasť v tzv. Nejakej konkurenčnej súťaži, alebo že by podmieňovali vznik ďalšej nejakej nadnárodnej súťaže práve svojim schválením, tak takéto konanie musí spĺňať nejaké kvalifikačné znaky, musí byť transparentné, musí byť jednoducho dostatočne odôvodnené, musí tam byť nejaká legitímna požiadavka, nemôžu len tak sami si povedať, že my to máme napísané v stanovách a teda tým pádom vládneme celému relevantnému trhu. Z toho vlastne ten výsledok bola odpoveď na 5 položených prejudiciálnych otázok, ktoré sú z môjho pohľadu prelomové na účely vnútroštátneho práva práve z toho dôvodu, že športový zväz nie je len teda subjektom súkromného práva, v tom slova zmysle, že nás v podstate nezaujíma, čo si vo svojich stanovách ako subjekt súkromného práva vymieni, ale je tu ten aspekt hospodárskej súťaže. Čiže to, čo sa napíše v stanovách, následne by malo byť testované aj z oblasti
optikou práve hospodárskej súťaže. A čo sa týka toho nejakej zaujímavosti z tohto obsiahleho odôvodnenia, tak by som možno poukázala na to, že súdny dvor sa zaoberá aj tým, že v konečnom dôsledku môžu tieto pravidlá v stanovách zbaviť divákov celkovo, alebo teda televíznych divákov, akejkoľvek možnosti zúčastniť sa na týchto súťažiach alebo sledovať ich vysielanie. To znamená, že z tohto pohľadu sa mi to javí aj ako, že sa na to súdny dvor pozeral cez slobodu šírenia informácií a samozrejme, že súdny dvor testoval toto správanie alebo stanovy alebo toto tlačové vyhlásenie FIFA a UEFA aj z hľadiska slobody pohybu, slobody poskytovania služieb. Čiže domnievam sa, že na účely vnútroštátneho práva môže tento rozsudok súdneho dvora v budúcnosti priniesť aj výzvy z pohľadu správneho súdnictva, z pohľadu hospodárskej súťaže. Ďakujeme veľmi pekne. V dnešných fotbalových časoch, v čase konania majstrovstiev sveta vo futbale, vysoko zaujímavá aktuálna téma. Ja ďakujem. Veríme, vážení diváci, že aj vás zaujímala táto téma a tešíme sa na ďalší diel Justičnej tribúny. Dovidenia.